Asi najväčšie starosti robí nefunkčný kataster na realitnom trhu. Prepisy nehnuteľností, zmeny vlastníkov, nič z toho sa aktuálne urobiť nedá. Úrady sú odstavené, no niektorí ľudia to aj napriek tomu dnes prišli skúsiť. Ako na to reagujete? No, že to katastrofa. Keď kúpi barák, nemôžem ho prepísať. Ako? Zúfali sú najmä realitní makléri. Zmluvy, ktoré súvisia s predajom či kúpou nehnuteľnosti, nevedia ďalej sprocesovať. Podať návrhy na vklad do katastra je nemožné. Nám sú aj nejaké vklady u nás v kancelárii, pretože ich nemôžeme podať. Si nevieme overiť právny stav nehnuteľnosti. Včera sme mali klienta, ktorý chcel kúpiť väčšie pozemky v okolí mesta Svidník. No bohužiaľ nevedeli sme mu ukázať, kde sa tie pozemky nachádzajú. A s realitným trhom priamo súvisia hypotéky a banky. Nefunkčný kataster zasiahol aj do tejto oblasti. Transakcie s nehnuteľnosťami sú obmedzené. Banky síce hypotéky schvaľujú, no problematické sú potom ďalšie úkony, ako je záložné právo. Aktuálna situácia predstavuje zásah do práv klientov bank, ktorí sú obmedzení v realizácii svojich transakcií s nehnuteľnosťami. Týždeň sme opozdení záložných zmluv, ktoré sú dosť dôležité, aby banka mohla čerpať peniaze na účet predávajúceho. Je to veľký problém aj z pohľadu bezpečnosti. Katastrálny portál má aj viaceré funkcionality, ktoré k svojej dennodennej práci potrebujú profesionáli.